Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dnes budem hovoriť o ochorení, ktoré trápi viacero ľudí a znepríjemňuje im život. Toto ochorenie sa nazýva hemoroidy alebo aj ľudovo povedané zlatá žila. A môže sa to zdať tak, že to postihuje len niekoho, ale opak je pravdou, je to civilizačné ochorenie a postihuje až 75% ľudí nad 25 rokov a títo ľudia môžu mať zníženú kvalitu života kvôli tomuto ochoreniu, ktoré spôsobuje nielen nepríjemné pocity, ale takisto aj bolesť pri dlhých sedeniach na nejakých poradách za počítačom a takisto sa môžu títo ľudia vyhýbať aj kvôli tomuto ochoreniu nejakým kultúrnym zážitkom alebo posedeniu s priateľmi alebo športovým aktivitám. A ľudia začínajú riešiť toto ochorenie až v neskorších štádiach. Nie kvôli tomu, že by sa hanbili, ale kvôli nejakým teda potenciálnym signálom, ktoré vysiela toto ochorenie, aj v podobe teda nejakej bolesti alebo krvácaniu. Dnes si podobne povieme teda podrobne, ako prebieha toto ochorenie, ako sa mu vyhnúť, ale takisto aj nejaké spôsoby liečby a prečo vlastne vzniká toto ochorenie. Takže najskôr si povedzme, čo sú to vlastne tie hemoroidy. Tak keď si to zoberieme tak od začiatku, tak v okolí konečníka teda sa nachádzajú žilové pletence. Na tom by nebolo nič zvláštne. Žily sa nachádzajú v celom našom tele. A v okolí konečníka teda, kde sa nachádza vonkajší zvierač aj vnútorný zvierač, čiže nachádza sa tam nejaké svalstvo. Čiže to svalstvo potrebuje oveľa viacej teda prekrvenia, pretože svaly, ako vieme, teda pri kontrakcii spotrebujú energiu a potrebujú väčší prísun kyslíka aj živín a ďalších látok. Takže tam bude určite hustejšia žilová pleteň. No a vďaka tomuto, že je tam hustejšia žilová pleteň, tak sa môže stať, že pri dlhších periódach sedenia, samozrejme keď to človek robí niekoľko rokov alebo aj nejakom tlaku teda na tieto žily, dlhodobom tiež niekoľko rokov, nie je to len nejaká jednorazová záležitosť, tak dochádza vlastne vplyvom tohto tlaku k tomu, že tie žily sa budú zväčšovať. No a ako sa tie žily vlastne zväčšujú, tak čím sú vlastne väčšie, tak tým môže dôjsť vlastne k ich poškodeniu ľahšie. Môžu sa opuchnúť a zapáliť. A vtedy vlastne, keď sa zapália, dochádza k zápalovej reakcii, tak nastáva vlastne začiatok tohto ochorenia, ktoré sa ľudovo teda nazýva zlatá žila. Takže ako už sme povedali, takže tým spoločným menovateľom, jednoducho prečo vznikajú hemoroidy, je vlastne zvýšený tlak na tieto cievy, teda respektíve žily v okolí konečníka. No a tento zvýšený tlak môže byť spôsobený niekoľkými príčinami. Jednak to môže byť aj tým, že človek jednoducho dlhšie sedí za počítačom alebo má taký sedavý spôsob života alebo zamestnanie, že sedí dlhšie periódy. Ďalším faktorom môže byť aj to, že je to genetická teda predispozícia, to sa nedá nejako extra ovplyvniť. Ďalším faktorom môže byť aj to, že človek je obézny alebo má teda nadváhu, takisto, že je napríklad žena tehotná, tak to môže tiež ovplyvniť, ale takisto aj napríklad vyšší tlak teda na tie žily môže byť spôsobený aj teda pohľadným stykom v oblasti tohto konečníka, takisto aj veľa ďalších príčin, teda hlavne ten zvýšený tlak. Nejaké symptómy, teda ako by sme mohli rozpoznať tie potenciálne hemoroidy alebo zlatú žilu, závisia hlavne od typu hemoroidov, keďže poznáme dva hlavné typy hemoroidov a to sú vlastne vonkajšie a vnútorné. Pri tých vonkajších hemoroidoch tam sú symptómy oveľa výraznejšie ako pri vnútorných, pretože sa nachádzajú teda
na vonkajšej strane konečníka a pri tých vnútorných tie sa nachádzajú teda hlavne hlbšie, v hlbších častiach konečníka, takže tie symptómy sú menej výrazné. Pri vonkajších to môže byť nejaké svrbenie, diskomfort, ale takisto aj krvácanie alebo opuch oblasti konečníka a pri tých vnútorných tam sa to prejavuje hlavne pri nejakom prechádzaní stolice, že si môžeme všimnúť krv. Tie nie sú až tak bolestivé a v tom je to aj zákernejšie, teda tie vnútorné sa ťažšie rozpoznávajú ako tie vonkajšie. Pri vonkajších je to veľa výraznejšie, teda je tam aj tá bolesť, aj diskomfort, aj krv. Diagnóza, teda keď už sa človek rozhodne prísť za lekárom, lebo už začína pociťovať nejaké teda vážnejšie ťažkosti, ale väčšinou to ľudia veľakrát odkladajú, pretože si myslia teda, že to nie je potenciálne nebezpečné ochorenie, čo je z jednej časti pravda, na hemoroidy sa nezomiera, ale na druhej strane dokážu človeku tiež znížiť kvalitu života a znepríjemniť mu teda život. Preto by sme nemali odkladať návštevu lekára, ak zbadáme teda nejakú krv na stolici, lebo to nemusí signalizovať samozrejme len hemoroidy, ale aj iné ochorenia. Pri diagnostike sa diagnostikujú určite ľahšie vonkajšie hemoroidy, pretože ich môžeme jednak aj vidieť a jednak sú aj teda na vonkajšej strane. Na druhej strane vnútorné hemoroidy sa diagnostikujú, môžu sa diagnostikovať aj tak napríklad, že lekár použije rukavicu s lubrikačným gelom a snaží sa teda cítiť vlastne digitálne svojimi prstami nejaké výrastky v oblasti análneho kanála alebo nejakými skopickými teda vyšetreniami ako napríklad kolonoskopia, sigmoidoskopia alebo aj iné. Liečba hemoroidov závisí hlavne od štádia, v ktorom sa teda človek alebo teda pacient nachádza a takisto od typu hemoroidov, teda od vonkajších alebo vnútorných hemoroidov. A môže to byť jednak liečba, ktorú človek môže praktizovať už doma. Tam patrí napríklad konzumovanie nejakých potravín, ktoré obsahujú podiel, teda určitý podiel vlákniny. To môže byť nejaké ovocie alebo zelenina. Takisto to môže byť napríklad kúpel. Kúpel vlastne v teplej vode 2-3 krát denne po 10 až 15 minút, keď si vlastne človek namáča vlastne tú oblasť tými hemoroidami, tak sa mu môže vlastne dosť podstatne uľaviť aj zlepšiť. A na druhej strane to môže byť takisto požívanie teda liekov, ibuprofen alebo iné ďalšie vlastne lieky. Takisto to môže byť používanie nejakých teda krémov na hemoroidy, ktoré môžu vlastne pomôcť. Na druhej strane tu máme aj invazívny spôsob liečby, ktorý vlastne sa používa tiež pri nejakých pokročilejších štádiach a to môže byť napríklad liečba takzvanými gumičkami, ktoré vlastne sa aplikujú na hemoroidy a tým ich vlastne nejako odrežú od cirkulácie krvi a vlastne neskôr sami tie hemoroidy odumrú, teda keďže tam nie je žiadna cirkulujúca krv. Ďalší spôsob liečby môže byť takisto aplikovanie injekcií s určitým roztokom, ktoré vlastne spôsobia smrť tomu hemoroidu, alebo takisto aj používanie laséru na hemoroidy a tým vlastne oni stvrdnú a potom neskôr teda odpadnú. A ešte také viacej invazívnejšie teda metódy, to už sú priamo teda chirurgické zásahy, ktoré sa používajú pri malom percente ľudí, ale používajú sa. Tam vlastne patrí jednak odstránenie samotného toho hemoroidu, kde vlastne sa chirurgicky extrahuje vlastne ten hemoroid, alebo môže teda
chirurg použiť ešte teda druhý spôsob, a to je vlastne odstavenie toho hemoroidu cez zošitie vlastne krvného obehu, aby vlastne tam neprúdila krv a tým pádom tiež odumiera ten hemoroid. To sa používa hlavne pri vnútorných hemoroidoch. Takže čo má vlastne človek robiť, aby sa vyhol tomuto nepríjemnému ochoreniu? Tak odporúča sa ako prevenciu, teda jesť hlavne potraviny s vyšším obsahom vlákniny. A je to vlastne preto, lebo tá vláknina zabezpečuje, že naša stolica teda bude taká jednoducho mekšia a bude ľahšie vlastne prechádzať z nášho tela von. A k tomuto sa odporúča takisto piť určité množstvo, teda dostatočné množstvo tekutín, aby som bol presný. A takisto sa odporúča aj robiť teda cvičenie a vyhýbať sa dlhým periódam nejakého sedenia. A ešte sa odporúča takisto ísť teda na toaletu, ako náhle zacítime nejakú teda potrebu, aby sme teda nevyvíjali nejaký extra veľký tlak jednoducho na tie žily v oblasti konečníka. Takže to by bolo všetko k dnešnému videu vlastne na tému hemoroidy alebo zlatá žila. Ak máš akékoľvek otázky, tak neváhaj písať do komentárov, ja ti rád na ne odpoviem. A zároveň ďakujem za každú podporu, či už ak sa ti toto video páčilo, tak nezabudni zanechať odber a like. A takisto ďakujem aj za podporu na sociálnych sieťach. Ďakujem.